našel nějaké, ne? No, určitě. Že bys to poskládal, víš? Nalákám za to ty potom cúvaj. Nalákám do toho mojho kamaráda. Ja ťa povedem, kľudne môžeš cúvať. Už cúvaj. Pohode. Môžeš. Smelo. Dobre, tu budú pekné zábery. Dobre, ideš. Dobre si. Daj viac hlavy. Dobre, Mirko. Hlavy daj. Ja vypnem šperu. Sériové auto, paráď. Poďme. Tak behni drmou. Obehni ho. Teraz bude vyhadzovať kolo domu. A bolo pekne. Dobre. Dobre. Padla.